Robert Juhás, PG Autosport. Oni sú veľmi pekné, tie rýchlostky sú rýchle. Veľmi veľakrát sú tam zradné úseky, na ktoré treba dávať pozor. Dúfam, že sme si to dobre zapísali. Norby má nejaké skúsenosti s lúčkami, myslím, aj s osádkou, takže tam vedel poradiť nejaké tie veci, ale huty ideme obidva prvýkrát, takže aj holicu, takže ideme si to užiť. No, z tvojho pohľadu, hlavne tie huty ma zaujímajú. No, bude tam veľa zradných úsekov. Oskar mi toľko doplnkových informácií nadiktoval veľa zakutám, že som mal čo robiť, že by som si to tam pomestil do riadkov. Tie informácie. Dáva tušiť. Všade je už takých tých, kde sme mali napísané, že bude málo reš, tam bude fakt, že veľmi veľa rezať. Už teraz je vynosené blato, takže musíme dávať si pozor. Poslúchate? Musí, ináč by dostal po hlave.
A Škoduľa? Pozri sa. Áno, bolo to lepšie, síce je to viac vynosené, ako bolo, ale sme sa zrýchlili. Myslím, že sme trafili voľbu pneumatik, čiže ostávame na týchto až do konca a za nás je to super. Stíham si nejaké veci zapamätať, na niekoľko vecí som ešte upozornil pred tou zákutou, čo sme nemali poznačené, ja som si pamätal z prvých prejazdov rýchlostkami, takže vedel som ho.